411 Bratislavská, 23 strieborný Passat. Zdravíčko, pán vodič, dobrý. Pán vodič, kontrola je potom zvukovo a vizuálne zaznamenávaná, dobre? Čo ste chcel nechať auto v strede cesty, či čo? Nevedel chvôliť, na to na bok, hovorím. No vidíte. Ale porozumeli sme sa, to je podstatné. Áno. No a to sa nepodobáte na tom vodičáku? 215. ešte mám. 215. počtu. Si kokos, ste sa riadne zmenil. No, skoro teraz. Na občiansky máte kde teda? U frajerky môžeme zavolať, nech ho donese. No a skade ho má doniesť? Do Záhorskej Bystrice druhé, u kamoša. Poď! Dávaj, sadaj! Poď, vysielačka! Poď! Hrebeň 411, nahrávame motorové vozidlo v Záhorskej Bystrici, strieborný Passat. Opakujem, strieborný Passat. Poď. Havaroval, máme ho. Poď, von. Von, všetci von. Pozor, von, z auta. Počkaj. Von. Zakresení sú. Čo je toto za adresu? Hovorte. Adresa? Tatranská ulica. Tatranská koľko? Tatranská 83. Tatranská 83. Hrebeň 411. Tatranská 33? Hrebeň, okamžite mi pošli RZPčku na Tatranskú 83, dobre? Ten vodič, ktorý nám unikal, narazil do domu, dobre? On je zakresený vo vozidle. Tatranská 83, RZPčka, hneď. Jano, nevyberajte ho z auta hlavne, ak to nezačne hore, nevyberaj ho. Či treba pomôcť, lebo tu je... Dobre, rozumiem, my ho máme zajsť. Počujete ma? Komunikujete? Haló? Pane? Haló? Počujete ma? Pane? Počujete ma? Počuješ ma? Pane, jak sa voláte? Haló, skúste počítať od 1 do 10. Poďme. RZPčka ide na miesto, pani. Dobre, v poriadku, vy ste sestrička. Áno, RZ. Vás požiadať, odíďte, stane to preč. Pani, odíďte, dobre? Dobre, v poriadku. Vy ste všetci v poriadku? To je jedno, vy ste v poriadku? Ste v poriadku? Dobre. Pane, požiadam vás, nemotajte sa. Zlomenina nohy, stehenná, nie je otvorená. Nie, nie je otvorená. Svieť, prosím ťa, Viktorovi, vodič prestal nám úplne reagovať. Nie, pozerali sme mu jazyk, ale je zaklesený, nemanipulovali sme s ním vôbec. Podľa mňa bude mať aj pán chytenú. Nie, čo? Chlapi, on komunikuje? Komunikuje. Pane, ako sa ešte raz volá ten vodič sa ako volá ešte raz? Juraj, aj tento je Juraj. A vodič sa ako volá? Rado? Dobre, takže to nebude on. Prepač. Vodič má byť... Trojeroha jedna. Daj. Máš dve, hej? Treba niečo? Netreba. Tu máte šatky. Haló, šatky. Daj šatku sem, podajú. Dobre, čo potrebuješ ty? Ja som si poveril, chalán. Tu veľa to sú to špatné. Stojte na mieste, dobrá? Pane, ste si vedomi, že máte nejaké závažné opatrenia? Som? To je ono, fúkať. Zmenši si vozidlo proti obsúdeniu krádežu pohybu. Si vyberte, položte si tu na... Ste obmedzení na osobnej slobode, tieto veci vám budú odobraté. Následne vám tieto veci budú vrátené. Z tejto strany. Ruky na kolená.
Poď sem. Poď sem, poď sem. Poď sem. Sem. Poď sem. Ruky, sem poď, sem poď. Chcem vidieť všetky veci, poď sem, poď tu. Tu poď. Občiansky alebo niečo? Áno. Kľudne, ja vám dám teraz občiansky. Nie, že by sme žiadny. Doklad, páne, preložte. Počkajte, ja nevidím trošku. Tu ho vidím stadiaľ, pane. Toto je hodnota? Ešte raz od začiatku, čo sa stalo? My sme len tu oddychovali a len tak za nami došli a začali sa áno, a začali sa, akože spočiatku to bolo v pohode, že čaute, že jak sa máte, že z akej ste školy. To budete konkrétne. Treskol mi ma potom Vás treskol ktorý? Kto vás treskol? tento, Tento tuším vás samo, treskol? áno. A, áno, neustále do mňa, Dobre, že za účelom, aby ste mu dali peniaze? Čo? Ostatní sa neustále No, okolo mňa, neustále chodili okolo a sa snažili nejak fackať. Áno. Dobre, aj oni Toto je náš dom. Polícia, Hore, dajte hore, hore ruky! Daj si ruky na hlavu. Hore a Cúvaj ku cúvaj. nám. Až sem oťahaj. Cúvaj. Cúvaj. Dober ho, jo? Cúvaj. Tu ho oprite, dobre? Cúvaj. Sem ho dávaj. Sem, stiahni ho, sem dozadu. Dobre, chalani. Dobre, puta 22 chalani, dobre?